Zápas, obidve mužstva dali záležiť na obrane. My sme tiež celkom dobre branili až na nejaké góly a podľa mňa rozhodlo to, že ich brankár mal viac úspešných zákrokov ako náš a možno to rozhodlo v zápase. Veľmi ťažko sme sa presadzovali na postavenú obranu a prechod do protiútoku ešte stále nie je taký, aký si ja predstavujem. Tatabáňa je pre nás veľmi dobrý, super na prípravu, lebo sú fyzicky veľkí, tu 0-6 majú prepracovanú a majú vynikujúcu spoluprácu s pivotom, každá jedna spojka. Dneska sa veľmi darilo tomu strelcovi. Bohužiaľ, ja som na okrem Sadového na ľavej spojke nenašiel na môjho strelca. Proste nedarilo sa nikomu tak, takže hovorím, brankársky výkon a to, že na ľavej spojke, alebo ten Badov, či ak sa ten tam rozhodol, že zvonku im padli góly. Keď nevedeli čo, tak to pustil zvonku a bol gól.